Takže pretože nemám čo robiť a mám znova balík, tak si poviem spraviť unboxing. Takže poviem si spraviť unboxing na menuje sa Hela. Čo ma veľmi prekvapilo, bolo, že som počula, že toto ma že prekvapilo ever. Že what the fuck. Dobre, poďme si po nožnice. I will be here. Na back. Dobre. Takže to je dačo od... Ale je to vidno. Keby som iba... Oh girl. Dobre. Pro 4. Nie som hrka, bojím sa toho. A model Pro 4 wireless version BPTM Adora Wireless World frekvencia do 4 GHz. Transmission distance. Guess. Takže musím to otvoriť. Neviem, ako to mám spraviť. Nechty nemám. A nechcem to tako poškodiť, takže stihnem to tuto. Aj. Reálne, lebo akože... To je... To je od iPhoneov. Táva nabíjačka. Je to také po... Earphone matching. To mám matching earphone. Cute. Je to cute. Dobre, drž. Pozri, ako patuje, Oh my god. To je right, takže to je. Nepadajú mi, let's go. Ja som si ešte predtým hovorila, že ja sa bojím. A vlastne... no. Ja idem rovno nabíjať. Je to tak, na to nebude nabíjať. Buď budú pokazené. Buď vám budete mať zlú kvalitu zvuku a celkovo zlá kvalita. Proste, čím hlasnejšie, tým horšia kvalita. Akože niekedy to nie je dobré. Niekedy to nie je pravda, myslím, ale proste, ja som si stále za svojím. Dobre, už toto video má jedného partu. Je mi to jedno, aby to bol jeden part to mal. Takže, idem skúsiť. Ja teraz neviem, ale prečo to spravíte feedback? Bude veľmi krátký, lebo